niekedy niečo napísal, tak v kútiku duše skrýva taký ten drobný, malý spisovateľský sen. A totiž držať v ruke svoju vytlačenú knižku, alebo tú svoju knižku, to svoje dielo má niekde publikované. Ja sám si pamätám ešte doby, kedy som naozaj reálne zašiel do jednoho vydavateľstva s požiadavkou, či by náhodou nevydali moju knižku. A samozrejme, odchádzal som trošku sklamaný, pretože keď som si prerátal, čo všetko ma to bude stáť a že na tom viac menej prerobím, tak som sa rozhodol, že pravdepodobne cesta cez vydavateľstvo nebude tá správna, nebude tá moja, a začal som hľadať nejaké iné spôsoby, ako to moje dielo dostať von, dostať ho k publiku, dostať ho do povedomia, a našiel som jednu z ciest. Jedna z ciest je v dnešnej dobe využiť na publikovanie vášho diela, vašej knižky, vašej brožúrky, vašich súhrnných pamätí, nech už je to čokoľvek, využiť Amazon. Ako iste dobre viete, Amazon patrí medzi najväčších online obchodníkov na svete a je práve zaujímavé, že začínal zrovna s knižkami, presedal potom na e-booky a nie je to tak dávno, čo napríklad objem predaja e-bookov predčil predaj papierových kníh. No a teraz je tu tá otázka, že ako vlastne začať predávať e-booky na Amazone, alebo ako začať predávať vlastne knižky, vaše knižky na Amazone. No a o tom, ako sa k tomu postaviť, aké záležitosti s tým súvisia, tak aj o tom bude dnešné video. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, internetový podnikateľ a v tom dnešnom videu sa budem snažiť priblížiť vám problematiku, ktorá sa skrýva za publikovaním e-bookov na Amazone alebo publikovaním kníh na Amazone. Na začiatok uvedem taký jednoduchý príklad, moju skúsenosť. Túto knižku Work-Life Balance, nájdete ju na stránke worklifebalance.sk, som vydával asi pred možno 5 rokmi, už sa nepamätám presne. Je to, myslím, že taká oddychová knižočka, dnes by sme ju možno zaradili do toho žánru motivačnej literatúry, i keď ten pojem úplne presne nemám rád, pretože presne nezodpovedá tomu, o čom tá knižka je. Ale čo chcem povedať, vydanie tej knižky trvalo asi pol roka až 3/4 roka, nebol to úplne jednoduchý proces a náklady sa vyšplhali plus minus do nejakých 2000 až 2500 eur. Na druhú stranu táto knižka, ktorá je už v angličtine, je to o vytvorení perfektného prvého dojmu, ktorú som práve vydal aj na Amazone, môžete ju tam pod týmto názvom nájsť. Jej vydanie trvalo asi mesiac. To znamená, že od nahratia tých podkladov až do okamžiku, keby sa mi tá knižka dostala do ruky, tak to trvalo asi mesiac a náklady na jeden kus boli nejakých 2,50 až 5 dolárov. A vďaka čomu? Vďaka práve portálu CreateSpace, ktorý spadá alebo ktorý spolupracuje s Amazonom. A môžete tam vydávať tieto papierové knižky. Ale papierová knižka je niečo, k čomu sa možno dneska ani nedostaneme. Čo som tým chcel povedať je, že tie dnešné technológie vám naozaj umožňujú vydávať si knižky podľa ľubovôle. Samozrejme, nemám na mysli tých autorov, ktorých naozaj zastrešujú veľké nakladateľstvá a veľké mená, či už svetové ako J.K. Rowling, alebo Stephen King, alebo títo veľkí spisovatelia, alebo naši slovenskí veľkí spisovatelia, ako Dominik Dan a podobne. Ale mám na mysli takého bežného človečika, ktorý si tak niečo niekde šolichá, nejakú tú svoju knižočku si chce napísať a chce ju vydať. A chcel by ju dostať do nejakého širšieho povedomia. Alebo a k tomu má takú tú myšlienku, že možno by s tým chcel aj zarobiť nejaké tie peniažky. No a práve Amazon a publikovanie kníh cez Amazon je jedným zo spôsobov, ako môžete vašu knižku dostať jednak do širšieho publika alebo k širšiemu publiku a jednak ako práve vďaka Amazonu môžete zarobiť aj nejaké tie peniažky navyše. Aké sú teda dôležité skutočnosti alebo prvky, ktoré je treba zobrať do úvahy, pokiaľ chcete publikovať knihy na Amazone? Prvá vec je, že by ste mali mať nejaké základné znalosti angličtiny, pretože váš spisovateľský účet na Amazone, ktorý sa volá Kindle Publishing Central, aby sme ho mohli nazvať, alebo KDP, nájdete ho kdp.amazon.com. Je to v podstate také spisovateľské rozhranie, ktoré vám umožňuje
knižky nahráť, publikovať, evidovať ich tam, sledovať si predaje, ktoré tam máte, nastavovať teritória, v rámci ktorých sa e-book bude predávať, nastavovať ceny a tak ďalej. No a tento portál, alebo toto rozhranie je v angličtine, to je jedna dôležitá vec. A takisto v podstate Amazon, a to je možno taká prekážka, Amazon neumožňuje zatiaľ vydávať knihy v slovenčine. To znamená, že pokiaľ máte nejaký váš titul, už je to hotové, a chceli by ste to nahrať na Amazon do toho vášho spisovateľského účtu, tak sa vám to s najväčšou pravdepodobnosťou nepodarí. Ja som to skúšal úplne na začiatku, keď som teda chcel predávať aj túto moju knižku na Amazone. Nejakú dobu to Amazon povolil, napriek tomu, že kniha nebola v slovenčine, ale momentálne už je zablokovaná a momentálne Amazon neumožňuje publikovať knihy v jazyku na trhoch, na ktorých ešte nie je. To znamená, že máte nejaké európske trhy, kde Amazon pôsobí, máte nejaké americké, hej, Stredná Amerika, Južná Amerika, India, Japonsko a tak ďalej. Čiže to sú, samozrejme, plus Európa, to sú jazyky, kde vám Amazon umožní tú knižku v tom jazyku nahrať. No ale žiaľ, zatiaľ Amazon nepredáva priamo na slovenskom trhu, nemáme amazon.sk, možno sa to stane za nejakých pár rokov, ale aktuálne teda môžete nahrávať knihy len v angličtine. Takže tá angličtina je taká dôležitá podmienka, ktorá vám otvorí tie dvere, alebo vám ich pribuchne v závislosti od toho, ako sa s tou angličtinou trápite. Ja som si napríklad túto knihu dal preložiť, pôvodná knižka, je to taká tenučká brožúrka o vytvorení perfektného prvého dojmu. Ja som ju napísal v slovenčine, cez portál upwork.com som si našiel freelancera, ktorý mi ju preložil. Už ani neviem, nebola to nejaká vysoká suma, určite som neplatil viac ako $100 za preloženie. Tá knižka je naozaj tenučka, má nejakých 8000 slov, takže to nie je ani taká veľká čiastka. A v podstate potom môžete pracovať s tou slovenskou verziou na nejakej vašej vlastnej stránke a promovať ju, predávať ju cez to. Čiže prvá podmienka vedieť angličtinu, druhá podmienka mať napísanú knižku v angličtine alebo v niektorom z jazykov na trhoch, ktorý teda Amazon nejakým spôsobom predáva. No, a teraz je tu ďalšia otázka, a to je totiž to, že či sa chcete, keď plánujete predávať e-booky na Amazone, či sa chcete profilovať ako autor alebo ako publisher. A toto je také zásadné rozdelenie, o ktorom som ja napríklad na začiatku, keď som svoje prvé e-booky publikoval na Amazone, veľmi nerozmýšľal. Na začiatku som si myslel, OK, som autor, napísal som nejakú knižku, chcel by som to vydať, to je všetko. No, ale keď uvažujete nad tým, že chcete zarábať aj, a toto je ten kľúčový rozhodovací prvok, ktorý tam hrá rolu, keď chcete zarábať, tak sa vám to pravdepodobne ako autorovi s jednou knihou nepodarí. Väčšina individuálnych sellerov alebo predajcov, ktorí obchodujú alebo predávajú e-booky na Amazone, tak sa spočiatku najprv sa profilujú ako autori, ale potom sa posúvajú do tej roviny toho publishera. Čo to znamená? Publisher je niekto, kto vydáva knihy. Nemusí ich nevyhnutne písať. Ten podnikateľský alebo ten business model toho predaja na Amazone alebo to, čo vlastne generuje na Amazone z tých predajov tých e-bookov peniaze, je práve kvantita, množstvo. To znamená, že keď máte jednu knižku, dve knižky, áno, môže to byť zaujímavé prilepšenie, zaujímavé, bavím sa rádovo o nejakých pár desiatkách eur alebo dolárov mesačne, aby sme mali nejakú tú základnú predstavu, že v akých finančných hraniciach a mantineloch sa budeme pohybovať. No a teraz si zoberte, že máte napríklad jeden alebo dva e-booky, ktoré vám mesačne vygenerujú nejakých $20 a 20 eur. Chceli by ste zarábať 200 eur mesačne? Vynásobte to, hej, máte dve knižky krát 10, máte 200. Chceli by ste zarábať $2000 mesačne z predaja vašich e-bookov? Koľko kníh asi budete musieť mať, keď dve knižky vám urobia obrat 20 eur? Jednoduchá matematika, zrátajte si to. A to je práve ten dôvod, prečo väčšina prvopočiatočných autorov, pokiaľ naozaj to chcú brať ako živobytie, pretože to je taký ten kľúčový element, že keď niečo robíte, baví vás to, je to fajn, začnete uvažovať, mohlo by ma to živiť? A samozrejme, na slovenskom trhu byť autorom, spisovateľom, ktorého živí len písanie,
je pre obyčajného človeka takmer neprístupné. Áno, na začiatku som hovoril o tých veľkých známych menách autorov, ktorí skutočne si písaním zarábajú na živobytie, ale taký obyčajný Jožko Mrkvička z Hornej Dolnej, ten sa proste nedostane do Ikaru, nedostane sa do nejakého veľkého nakladateľského domu. Pokiaľ fakt to dielo, ja neviem, nemá marketing, nie je úplne dokonalé, proste nájdete si tam svoje dôvody. Jednoducho, čo je dôležité povedať, tých autorov, ktorí skutočne si zarábajú na živobytie písaním, nie je veľmi veľa. No. A jasne, že keď vás to baví, tak by si to chceli robiť akoby full time. A to je práve ten spôsob, kedy sa posúvate z toho autorského, alebo z tej autorskej pozície, do tej role toho publishera. A tu sa to v podstate ešte ďalej akoby triešti, alebo ďalej rozvetvuje, že vy tie knižky na tom Amazone dokonca nemusíte písať ani vy sami. A toto je práve takéto čaro, ktoré možno trošku, čaro, ktoré rozbúrava to čaro tej spisovateľskej práce, taký ten obrázok toho spisovateľa, ktorý je niekde zavretý v tej svojej kutici, obložený tými knihami, tými papiermi a sám si tam píše a dáva z toho svojho srdiečka tie veci na ten papier, k pozícii alebo k roli, ktorá nie je úplne romantická a je skôr biznisovo zameraná. Publisher je totiž niekto, kto vydáva knihy. Hej? Nie len, že ich píše. Ale vy môžete byť aj autorom, aj publisherom súčasne. Môžete mať edíciu knižiek, ktoré napríklad píšete a vydávate vy. Aj toto je knižka, ktorú som napísal. Ja myslím, že asi jednu kapitolu som outsourcoval, ktorá sa týkala farieb, lebo tomu som veľmi nerozumel. Ale teda okrem tej svojej vlastnej knihy, toho vášho vlastného materiálu, aj outsourcujete, alebo najímate si ghostwritera, ktorý bude pre vás písať. Hej. A toto je práve niečo, o čom veľmi veľa ľudí nevie, alebo im to príde také, že ako neférové, alebo tak, ale povedzme si pravdu, tá rola toho ghostwritera sa využíva naozaj aj pri tých veľkých menách, alebo je to taká tá pravda, o ktorej nikto veľmi nahlas nehovorí, že aj tie veľké mená, tí veľkí spisovatelia majú nejaký tím, pretože vyprodukovať, ja neviem, 500 stránkových románov za rok, to naozaj vyžaduje asi obrovské úsilia. Možno tú mechaniku produkovania tých kníh majú trošku inak vymyslel. No a skrátka, dobre, takže od toho spisovateľského sa posúvate do toho publisherského a to je práve taká vec, na ktorou je dobre pouvažovať. Pravda je taká, že vo svete existuje veľmi veľa publisherov, takých tých malých, ja hovorím, to je ten Jožko Mrkvička, ktorý je niekde v obývačke v bratislavskom petržalskom paneláku a robí biznis na Amazone. A to sa dá. Ale vyžaduje si to nejaký čas, nejaké odhodlanie a samozrejme, a to je zase dôležité povedať, aj nejaké finančné prostriedky. Ja keď som si mám nejakú edíciu knižiek, ktoré som nepísal sám, pretože sú z medicínskej oblasti. V medicíne sa úplne nerozumiem. Verím, že sú na svete ľudia, ktorí sa aj rozumejú lepšie a preto tých ľudí nájdem a zaplatím, aby samozrejme tie knižky napísali za mňa. Takže napísanie tej knihy, nejaká redakcia, korektúry, vytvorenie obálky, to všetko stojí nejaké peniaze, len pre také vaše prirovnanie. Aktuálne, alebo teda keď som ja písal, keď som začal publikovať, to bolo možno už pred nejakými rokom alebo rokom a pol, tak jedna zhruba 8000 slovná knižka, cakum prásk s napísaním aj s obálkou, vás môže výjsť na nejakých 100 až 150 dolárov. To znamená, že zadáte to zadanie, ten človek vám to napíše, zadáte zadanie na vytvorenie obálky a máte to hotové. Inak toto všetko sa dozviete, veľa informácie dozviete aj v mojej bezplatnej knižke o publikovaní na Amazone, link nájdete pod videom. A pokiaľ by ste chceli komplexnejšieho sprievodcu, kde prechádzam úplne všetky fázy, alebo teda úplne všetky také tie kľúčové informácie, ktoré je dobré mať, je to skôr taký ten začiatočnícky pohľad, ale aj ten je dôležitý, tak tie zase nájdete potom v platenom e-booku, ktorú nájdete na stránke martinprodaj.sk, link takisto nájdete pod videom. Takže, OK, povedali sme si, na začiatku potrebujete mať nejakú angličtinu, potom potrebujete sa rozhodnúť, či chcete byť autorom alebo publisherom, či chcete tie knižky písať sami, alebo ich budete outsourcovať.
Čo je také dôležité povedať, je otázka, že či potrebujete mať napríklad, keď sa teda budeme baviť o nejakých legislatívnych záležitostiach, potrebujete mať živnosť, nepotrebujete mať živnosť, takto. Amazonu je to v princípe jedno. Či tam zadáte svoje údaje alebo nezadáte, je tam taký formulár, kde vyplňate svoje údaje. Amazonu je jedno, či tam zadáte číslo svojho osobného účtu alebo podnikateľského účtu. Toto všetko je naozaj len na vás. Tam si treba povedať zase úprimne, že pokiaľ naozaj možno na začiatku tú živnosť nepotrebujete mať ani SROčku, pretože to neviete, ale ako náhle sa vám to rozbehne a Amazon vám začne posielať peniaze, tak sa jedná o ekonomickú činnosť, opakovanú ekonomickú činnosť s nejakým ziskom a pokiaľ by ste to mali, mali by ste to mať legislatívne ošetrené, takže ja odporúčam, aby naozaj ste si tú živnosť, asi na začiatku živnosť bude stačiť, aby ste si to založili. Čo je dôležité povedať, Amazon posiela peniaze priamo vám na účet, nemusíte vystavovať faktúry, respektíve nemusíte vystavovať faktúry, ktoré budete posielať Amazonu, vystavujete faktúry, ktoré si dávate potom do účtovníctva pre účtovníka, ale Amazonu neposielate nič, on vám tie peniaze pošle tak či tak. A dôležitá vec, Amazon vám posiela peniaze s dvojmesačným oneskorením. To znamená, že keď 1. januára začnete predávať, január, február, 1. marca vám Amazon pošle peniaze za január, potom v apríli za február, v máji za apríl a tak ďalej a tak ďalej. Je to z toho dôvodu, aby sa tam pokryli také tie situácie, kedy napríklad ten zákazník si tú knižku kúpi, ale nepáči sa mu, vráti ju a v podstate Amazon by potom musel vrácať tie peniaze z vášho účtu na účet toho zákazníka, aby sa tomu predišlo, takže je tam nejaká časová diera. No, takže máme nejakú základnú podmienku, máme takú tú rolu toho spisovateľa alebo toho publishera, máme nejakú legislatívu okolo toho. Čo je ešte dôležité povedať je, že keď to naozaj chcete brať z hľadiska takého toho biznisového, to znamená, že chcete si tým zarábať a dá sa tým zarábať, nehovorím napríklad, že ja na tom zarábam nejaké veľké peniaze, ale každý mesiac nejaká tá sumička mi cinkne na účet, je dôležité rozmýšľať nad tým, že čo budete písať. Ako to funguje normálne? Normálne to funguje tak, že spisovateľ alebo autor má nejakú myšlienku na nejakú knižku, na nejaký e-book, má nejakú tému. Po tej témy sa drží, podľa tej témy napíše ten e-book, hodí ho na Amazon alebo ho hodí na nejakú vlastnú stránku. Inak to je samozrejme takisto jeden zo spôsobov, ako predávať e-booky, neobmedzovať sa len na jeden distribučný kanál. Aj na Slovensku máme nejaké distribučné kanály, napríklad spoločnosť D-Book, ktorá zabezpečuje distribúciu elektronických kníh, takže toto je takisto dobre zobrať do úvahy. No, ale späť teda k tomu, že ten spisovateľ uvažuje nad nejakou témou a v princípe za normálnych a bežných okolností sa veľmi alebo veľmi nerozmýšľa nad tým, či o tú knižku bude záujem. A samozrejme, keď ste spisovateľ tak a chcete, je to taká tá vaša srdcovka, toto bola napríklad moja srdcovka, ja som si vôbec nerobil nejaký marketingový prieskum, nešpekuloval som nad tým, či to budú ľudia kupovať, či sa mi to oplatí a tak ďalej. Jednoducho mal som v sebe niečo, že to chcem napísať, napísal som to, predalo sa to skoro celý náklad, už je vypredaný, už len pár kusov mi zostalo doma, takže sa to vrátilo, bolo to zaujímavé aj finančne. Ale pokiaľ chcete naozaj biznisovo podnikať s e-bookmi na Amazone, tak idete na to opačne. Nevymýšľate koleso, respektíve nevymýšľate koleso. Áno, nevymýšľate koleso. Nejdete na to tak, že máte nejakú tému, o ktorej si myslíte, že bude predajná alebo predateľná, ale idete na Amazon do kategórie Kindle bestseller, alebo bestsellery, ktoré sú v kategórii e-bookov. Kľudne si to trošku vygooglite a nájdete si to. A hľadáte tie knižky, o ktoré už záujem je. A to je práve taký zaujímavý postup, ktorý sa dá aplikovať na Amazone a to je proste úžasná, úžasná vec, pretože nejdete do toho publikovania tej knižky úplne naslepo. Lebo keď idete, tak v podstate vy absolútne netušíte, či tá knižka sa stretne s nejakým ohlasom a či si ju ľudia budú kupovať. Amazon vám umožňuje zistiť, aké knižky sa predávajú,
a v závislosti od toho vytvoriť titul, ktorý budete predávať aj vy. Hej, povedzme tam vložíte nejakú tú svoju autorskú jedinečnosť. Ale čo je dôležité, a to je práve takéto čáro toho publikovania na Amazone, že idete do tej kategórie, napríklad zdravé stravovanie, pozrite sa na zoznam bestsellerov a vidíte, že v prvej 20-ke hľadáte tam nejaké vzory. A vidíte, že v prvej 20-ke je 5-krát titul, ktorý v názve obsahuje paleo dieta napríklad. A ja to je, myslím, že budem veľmi blízko pravde, keď si to pozrite teraz, choďte tam. Amazon, Kindle, bestsellery, health and fitness, stravovanie, nutrition. Ktorá téma sa tam opakuje? Hej? A to vám práve indikuje to, že či na tom trhu je dopyt po ten titul, alebo nie. Hej? Lebo keď tam nie je, tak je veľmi riskantné naozaj do toho ísť a vy síce napíšete knižku, ale nikto o ňu nebude mať záujem. A to je práve niečo, čo nechcete. Možno, keby ste boli spisovateľ, ktorému ide len o to, splniť si svoj sen, vydať knižku, kúpuje, nekúpuje, whatever, je mi to jedno, OK. Ale pokiaľ naozaj chcete k tomu pristupovať z takéhoto biznisového hľadiska, pozriem sa, neverbálna komunikácia. To je niečo, čo ma zaujíma. Navyše, je to niečo, čo ma zaujíma naozaj osobne. A má to aj nejaký dopyt medzi tými ľuďmi, čo keby som sa na to pozrel a vybral si nejakú tému, alebo nejaký možno segment, alebo výsek z tej témy a o tom napíšem. Neverbálna komunikácia, ja som si vybral prvý dojem a o tom som napísal. Takže toto je práve také čaro toho publikovania na Amazone a nielen publikovania, ale napríklad aj predávania fyzických produktov, ale to nájdete iné videá na mojom YouTube kanále o predaji fyzických produktov. A rovnako sa teda postupujete aj pri vydávaní tých elektronických kníh, že zisťujete, o čo je záujem a na to píšete, k tomu píšete nejakú tému. Takže toto sú také základné informácie, určite som nepovedal všetko, nebol to ani účel, toto videjko naozaj je len o tom dať vám možno takú nejakú základnú predstavu, že o čom asi to publikovanie a vydávanie tých e-bookov na Amazone je. Pokiaľ vás to zaujíma viacej, ako som už povedal, nájdete pod videom linky na free e-book alebo na platený e-book, kde sa toho dozviete viacej. A samozrejme, pokiaľ máte nejaké otázky, kľudne na mojich facebookových stránkach nájdete nejaké kontaktné formuláriky alebo proste nejakým spôsobom môžete napísať a môžeme sa o tom porozprávať. Takže z mojej strany je to zatiaľ všetko. Verím, že vás video zaujalo, že vám dalo tú základnú predstavu, vymedzilo tie hranice o tom, čo to teda znamená publikovanie e-bookov na Amazone. A pokiaľ budete mať väčší záujem alebo chcete ísť do toho hlbšie, tak si nezabudnite stiahnuť či už free e-book alebo platený e-book, v rámci ktorého máte aj neobmedzenú ročnú podporu z mojej strany, pokiaľ by ste niekedy chceli uvažovať alebo chceli sa teda naozaj reálne pustiť do publikovania e-bookov na Amazone. Držím vám palce a majte sa.